Je to ďalší diel série Edu 5 s tým. Vrátim sa úplne na začiatok, pretože sa mi podarilo získať testovaciu stránku EduPage a ukážem vám, ako vytvoriť plán. Plán je dôležitý, pretože všetky prípravy by ste mali priraďovať k témam plánu, tým máte na EduPage poriadok. A poriadok je to hlavné, čo treba na EduPage, aby ste sa na ňom nestratili. Takže ideme na tú testovaciu stránku. Ideme si vytvoriť hodinu, pretože začínam od začiatku. Vytvorím si hodinu z informatiky. 6A, ročník 6. Zmením obrázok ilustračný. Vidím, že tu mám skupinu z 10 žiakov, iba 5, meno informatika 1. Ak by som už mal plán ja, alebo nejaký kolega, tak by som ho mohol skopírovať. Buď z tohto ročníka, alebo môžem meniť aj ročník. Ak to budem mať hotové a budem učiť aj na budúci rok informatiku v nejakej šeske, tak mám o problém menej, skopírujem to, skúsim. Či Beata Blautová nemá nejaký rozvrh, nejaký plán v 6B. Vidíme, že nič tam nie je. Takže ideme si to robiť sami. Tu neskôr doplníme časovú dotáciu, aby sme videli, aký to urobiť rozdiel, keď tam bude. Takže máme moju hodinu. Vytvoriť plán. Použijem import z Excelu. Mohol by som ten plán písať aj ručne. Na stránke Akadémie Alexandra mám tematické plány z informatiky pre druhý stupeň, stiahnem si ich. Nemôžem ich použiť priamo, musím to trochu upraviť, pretože EduPage má určité požiadavky, ako by ten Excel mal vyzerať. Nemá rád, keď sú spojené dva riadky. A tu vidíme, že 7, 8, hneď ten nadpis sú spojené dokopy. Tak odstraním riadok 7 a urobím si vlastnú lavičku. Tematický celok, téma, počet hodín. Potom, keď máme rovnaký tematický celok, tak ak sa opakuje ten celok, tak to vymažeme, aby nám to potom vedel EduPage spojiť do skupín. Reprezentácia nástroje, práca s prezentáciami. Toto by mohlo byť všetko dokopy, aby nám to nevznikla nová téma. Toto môžem zmazať. Práca s tabulkami. To môžem nechať, tu je práca s textom, tabulkami, zmením to na prácu s tabulkami, zjednoduším si to, toto vyhodím, toto dám všetko preč, reprezentácia a nástroje to môžem nechať, algoritmické riešenie problémov, dám iba celok takýto a toto až po tadiaľ to vymažem. Informačná spoločnosť nechám iba taký tematický celok, takže toto zmažem. Software hardware opakovanie. Dobre, teraz to môžem označiť aj s tou hlavičkou. Ako som povedal, stačia nám tieto tri slepce. Dokopy by nám to malo vyjsť 33 hodín. Command C alebo Ctrl C na Windowse. Prejdem späť do EduPage, import z Excelu, znova import z Excelu, Command V alebo Ctrl V,
a vidím, že som nič neskopíroval. Musím sa tam vrátiť. Takže označené by som to mal mať. Dám to späť. Takže ešte raz to idem označiť. Ak to správne označím, by sa mali také mravce objaviť dookola. A z nejakého dôvodu tu tie mravce nie sú. A som si ešte uvedomil, že kopírujem plán, alebo robím plán pre 8. ročník. Takže nie je to ideálne. Dám domov, skúsim to takto skopírovať. Sú tu tie mravce, tak by to tento raz mohlo byť. Ideme späť na EduPage. Teraz uvidíme Command V, Ctrl V. Tematický celok, téma, počet hodín. Hotovo. A máme to tak, ako sme chceli. Ešte pozrieme, či to dokopy 33 hodín, dobre. A tu vidíme tie tematické celky. Môžeme si to takto stlačiť a máme to prehľadnejšie. A ešte sa vrátime k tomuto problému. Ideme späť na nastavenie tej hodiny. Ozubené koliečko. Rozšlen nastavenia. Máme jednu hodinu. A teraz, keď si pozrieme ten plán, pretože sme si to neuložili, máme všetko fuč, ale aspoň si to môžeme zopakovať. Takže Impuls Excelu, Impuls Excelu, Command V, Ctrl V, priradíme, čo k sebe pasuje. Hotovo. A teraz vidíme, že sa to už aj zmenilo. Máme tu nejaké mesiace. Keď to rozbalíme, tak to bude prehľadnejšie. A vidíme, že všetko nám stihlo urobiť do apríla. To je kvôli tomu, že súčet tých hodín je určite väčší ako 33. Takže dáme hotovo, aby nám to nezmizlo. Vrátime sa sem. Ozubené koliečko, rozšírené nastavenia, musíme to nejako zreálniť. Keď to spočítame dokopy, 9, 13, 17, 22, 26, 30, 39, 47. To znamená, máme tam o mnoho viacej hodín ako treba. V septembri dáme tomu, že dáme 2, októbri 3, decembri to budú vianočné prázdniny, dáme 2, v januári tiež dáme toho menej, apríli 4, v júni znižíme tiež počet, 3 a 2 je 5, 9, 11, 13, 17, 21, 25, 29, 31. Tak ja som to dokonca asi dal až príliš málo. 31, 32. Ak som to teda samozrejme dobre počítal. Teraz by to mohlo byť 33. 5, 9, 12. 5, 9, 12, 14, 18, 22, 26, 33. Uložiť. Ideme sa tam pozrieť. Máme tu ten plán. Ak chceme niečo upraviť, môžeme dať editovať. A teraz nám to pekne vyšlo až do júna. Až na ten problém, že som priradil plán 8. ročníka do 6. ročníka. By to malo byť v poriadku. Pozriem, či nemám náhodou v rozrohu aj 8. ročník, že by som to hneď využil. Nie, mám iba po 6. Takže
končím tento diel, kde sme si ukázali, ako vytvoriť rýchlo plán na EduPage v danej hodine využitím Excelu.